¿Cómo podrás hacer un ítem? Claro que. Claro que. ¿Sabes si lo haces antes? Así o no. Súper, estoy en posición de prédula. Chiché, ¿de dónde acabamos de una acción andar? Cachemari con la isquina. Tak, esperamos la pestichka. Posledný raz aj s kosírkami.
Ďalšia pesnička nebude trnavská, bude moravská, ale včera som bol hrať Domove dôchodcov a tam sa veľce ľúbila, tak dúfam, že aj to sa bude ľúbiť. Bude to pre všetky maminy a babičky, keďže minulý týden v Nedzelu bol deň matek. Je to troška už neskoro teda, ale čo už, aspoň takto, pre všetky maminy.
Ďakujeme veľmi pekne, ďakujeme, my sme zabudli povedať, že len dve pestičky máš hrať. A ty si sa rozbehol. Ja som chcel ešte jednu, lebo dneska je tu Semba aj moja budúca svekruša. Ďakujem, že si spomnem, že by som ešte jednu zahral. Ty sa chceš ukázať, čo? Či ťa zoberú do rodiny. Ktorá to je? Ukáž. Pani Sokra, ukážte sa. A čo, dobrý? No ja lebo si na svadbe nemôže hrať sám, takže je mu to úplne prkvatné, lebo on si nezahra. Už nepočúva teraz, čo? Dobre si to rozmyslíte. Lebo ja to už vidím, že to bude žrebec. Nemáme nevestu, nech sa aj spýtame. Je to žrebec? Dobre, tak pre vás. Ale všetci by mohli sa pomôcť. Toto je taká známa pesnička, že... Mám ja hrušku, ale víš na nej, mám na jednu, čo mám na nej. Ja ju ľudem, ona na nej, a keď je to milovanie, a na nej to láska. Ja ju ľudem, ona na nej, a keď je to milovanie, a na nej to láska. Mám ja more, a nič na ňom, a na jednom, čo mám na ňom. Ja ho ľudem, a ho na nej, a keď je to milovanie, a na nej to láska. Ja ho ľudem, a ho na nej, a keď je to milovanie, a na nej to láska. Miško Červenian tam prišiel tak 5 rokov dozadu, keď prišiel medzi nás a ani sa ešte neprezentoval na Titovskách, ale len medzi nami vzadu potom sa ukázal s takou maličkou červenou harmonikou. Úžasné dieťa. Vydržal 11-12 hodín noci. Toľko s nami vydržalo toto dieťa. Dneska je to veľký hudobník. Vidíte, že aj harmoniku má svoju krásnu veľkú nohu. Chlapec krásny, pýtal som sa, že či má frajerku. Máš frajerku? Nie. Ale faniliek mám plnú triedu a plnú školu, že? Nie. Nesleduješ. Dobre, Miško, nám zahra 4 krásne pesničky. Má to tu nám napísané, ja to sice neviem prečítať, lebo má to také drobné. Iba dve. Nemôžeš viac? Kto ti zakázal? Ja som tu hlavný. Zadaj 3. Tak dáme 3, hej. Takže, Miško Červenia, Trenčianske Stankovce. No.
tak vidíte, že z neho bude budúci majster Eligonky. Ďakujeme Miškovi. Nech sa ti páči. Chlapec nám rastie do kvality, do krásy, do kvality, je to úplne perfektné. Ako som už spomínal, máme to 10. ročník a vlastne také nostalgické spomienky máme aj na tých, čo už medzi nami nie sú. Hej, z tohto našeho okruhu, by som povedal tých helikopterov, nám niektorí ľudia už odišli, hore sú, už sa tam stretli, možno si tam hrajú, možno dneska pozerajú na nás. A medzi tých ľudí patril aj Miškov otec, Marian Majtan. Bol to úžasný človek, veľký hudobník, miloval folklór a môžem poďakovať, že vlastne Michala dovedol takisto k folklóru, neviem, mi to páči na folklóru, takisto k folklóru a urobil s neho úžasné hudby. Vymením. Takže táto spomienka bude vlastne aj na týchto našich helikopterov, ktoré už medzi nami nie sú, a takisto Michal teraz bude prezentovať to, čo ten otcino, k čomu ho priviedol. Miško, nech sa ti páči.
sobotu, niečo veselšie. Aha.